Použijte kontaktnú zónu červenej stodole. Ako Plíšovi? Stačilo, zatvárajú. Ideme. Všade na nás stíhajú zlé a krvilačné zvery. Pohni si. Krvilačné? To fakt? Raz nás dobehne čosi zlé, ba horšie. Veď ty uvidíš. Niečo tu dnes v noci nesedí. Milé dámy a páni, toto je Zoopokalypsa! Príšery obsadili zoo. Je to tu zjavne dosť nebezpečné. Buma, wow. A dosť smrdí. Takže spravíš to, čo ti poviem. To vážne? Na môj povel! Sklapni, primát! Vyklul sa nám z toho akýsi slizký zombík. Kto je na konci potravinového reťazca? Ty, hlodavec. Hej, nevolaj ma hlodavec. Musia sa naučiť spolupracovať. S nebezpečenstvom v petách. Viem, ako zachrániť celú zoo. Všetci priložia labku. Čože? Nedá sa im veriť. Nepotrebujeme ich. Ale čo ak práve, že musíme veriť iným? Gracie! Topím sa! Ja sa topím! Zoopokalypsa. Tak poď, fešák. Ešte malý kovočík. V kinách od 23. októbra.